Ranko. Ahoj, dobré ránko. Ranko. Ako si sa vyspinkal? Vyspinkal? V pohode, díky. Nejaké sníčky? Ani nie. Prosím vás, ja som tu, myslím, že mal knižku Jane Eyre, Jana Eyreová po anglicky. Náhodou vám neprešla cez ruky? Nie. Lebo potrebujem dneska do školy, ak chcel som si ju zobrať. Dobre, hádam, bude tam. Ja pôjdem, pekný deň prajem. A nedáš si s nami raňajky? Máme praženicu. Z vajec? Nie. Z krupice a droždia. Rozdiel nespoznáš. Spoznáš. Dobre, ja pôjdem, pekný deň a vidíme sa večer. Aha. Asi pôjdem aj ja. Kam ideš? Do školy? Ale ja nedojedla si. Ani ty. Lea, budeš hladná. Dovolíš, prosím? Dobre, prosím ťa, dohodneme sa, kto pôjde prvý, lebo spolu ísť do školy nemôžeme. Veď sa nemusíme držať za ruky. Nechcem mať problémy. Pohode. A mňa tiež nechceš? Lebo včera to tak nevyzeralo. Dobre, Lea, pozri, rozumiem, že po včerajšku nemá zmysel predstierať, že ma fyzicky nepriťahuješ, ale... Ale? Ale sme ľudia, nie zvieratá, a vieme sa ovládať. A chceme sa ovládať? Človek musí mať nejaké morálne zábrany. Tak to som zvedavá, koľko ti tie tvoje morálne zábrany vydržia. Lea, pozri sa. Mne lícho ti, že má dievča ako ty o mňa záujem, ale musíme sa ovládať. Dobre? A to, musím ísť. Čiže sa nechceš o tom normálne porozprávať? Ani nie. O chvíľu mi začína škola. Čauko! Dávam ti 5 minút.